hrncov, 3 pekáče, sitko, valček, lievik, zopár obytých šálok, tanierov a príbory. Každý iný. Presne toľko potrebovali naše mamy a babky, aby nakrmili deň čo deň hladné krky. Nemali silikónové podložky a drahé roboty. Nepotrebovali kuchynských pomocníkov z čínskych fabrík na to, aby vykúzlili najkrajšie a najúžasnejšie koláče na svete, na ktoré sa nezabúda. Hoci mali roľu a gazdovstvo, vždy si našli čas na rozhovor či objatie. Nemali školy, no vedeli múdro poradiť. Neboli lekári, no vedeli vyliečiť. Čo sa s nami stalo, že dosť nie je nikdy dosť? Že musíme vymieňať staré veci za nové, nové za lepšie a lepšie treba 3. Čo sa stalo, že nemáme nikdy dosť času, oblečenia, jedla a peňazí? Čo sa stalo, že zaháňame nedostatok lásky a pozornosti kúpou nepotrebných vecí? Na otázky kedy odpovedáme potom, možno zajtra, ako keby sme mali žiť 1000 rokov.